Tak ahoj! Ahojte, vítáme vás v našem novém díle Úspěšní ve světě salonu a dneska tady máme našeho hosta Nikoletu Štefaníkovou. My tě vítáme. Ahojte. Ahoj. Majitelku Unique Care Studio, spoluzakladatelku značky Tata. Vítáme tě. Tak správne ste to. Jo, na 50. sme to řekli správne. Tak by sme mohli začať nejakou takou otázkou, že ako to všetko začalo, ale ja sa spýtam, ako, čo ťa napríklad od detstva priťahovalo akože v tom oboru? Tak tým, že som v tom vyrastala, moja mamina má už strašne dlhé roky salón, tak som proste nejako asi v tom išla s ňou, hej, čiže vedľa nej ešte bola kozmetička, takže som chodievala aj na všetky čistenia tam a proste, že tako, už to bolo takouto súčasťou asi od tej puberty. Takže nejako asi keď som v tom žila, chodievala som s ňou odjak živa na beauty výstavy, čo bývali, hej, u nás v Trenčíne alebo proste hoci kde v Bratislave a takto. Tak odjak živa ma takú parťačku malú zo sebou brávala, takže myslím si, že asi keď som žila v tom svete doma, tak som niečo tak na mňa nalepila, hej. Takže asi tak by som to nejako zhrnula, že ten začiatok už asi fakt, že začal od toho malého dievčaťa. Že to tak na teba vplyvalo a tak sa to na teba lepilo postupne, no. A ty si spomínala, že si išla vlastne na strednú školu kozmetickú. Išla som, mamina ma tam nechcela teda pustiť, lebo to si môžeš spraviť kurz a tak a ako jasné, hej, po 9. triede som nemohla reálne vedieť, že naozaj to budem robiť, že to bude niečo, čo proste chcem, ale tak mala som tedy taký pocit, že to tak má byť a tak akože boli nejaké také, že nie, že spravím si kurz a mám ísť na nejakú normálnu kvázi strednú školu, hej, že mám ísť proste, neviem, ekonomiku alebo niečo proste, hej, alebo nejakú klasickú alebo obchodnú akadémiu a tak ďalej, ale tak vravím, že ja to nechcem, že nechcem tam chodiť, tak ako mamina nikdy nebola taká, že by ma nutila robiť veci, ktoré nechcem, tak potom povedala, že dobre, že tak radšej proste nech idem na niečo, čo naozaj chcem, čo ma baví a že potom proste už život ukáže, že čo ako. Tak ale vravím je teda, že nevždy ten rodič má asi pravdu. A to bude mama pozerať, ale akože vo všetkom ostatnom má pravdu. Ale nie, toto akože bola asi vec fakt taká, že som si ju teda nejako presadila a to dobre zostalo, ako sa stalo. Že... A pomáhala ti nejak během studií? No třeba jasné. To... Říkala si, že tohle je super, že se třeba učíte, nebo pak si říkala... Hej, akože ja som bola väčšinou aj v tej triede taká premudrela párkrát, lebo som proste vedela tie veci z tej praxe a tej škole. My mali rozdelenú prax a mali sme vlastne tie teoretické hodiny. Tak na tých teoretických hodinách mi to niekedy prišlo, že preboha, že čo nám to rozpráva, že vôbec to v tej praxi takto nefunguje, hej. No tak akože asi som v niektorých situáciách nebola úplne obľúbená od tých učiteľiek, ale tak akože to zase v rámci nejakých takých hraníc samozrejme. Ale hej, bolo to tak, že aj v tej škole som veľmi veľa vedela skrz tohto, hej, že ja neviem, aj majsterka na praxi, akože ma dávala tým babám robiť obočia a také, hej, že som akože, myslím si, že som akože vedela už od toho mala kvázi robiť takéto veci, že to sa tak ťahlo so mnou. A měla si protocit, nebo že si vedela? Asi hej, no, že to tak nejako bolo nadelené, no. A vyšla sa nejako tvoja skúsenosť zo strednej školy potom po škole, alebo čo si tak od toho očakávala? Asi, hej, akože naučila som sa určite veľa aj v škole, ale úplne, že také najviac, čo mi do života dalo, tak určite boli už tie školenia, kurzy a teda, čo pretrvávajú dodnes, ale to bolo už také, že už ma to dostalo do tej reality, že takto to proste naozaj funguje, hej, že nebolo niečo, že takto by ste to mali robiť, ale môže sa to robiť aj tak, môže sa to robiť aj tak a už som začala hľadať aj tie vlastné spôsoby, aj niečo proste si tak upgradeovať podľa seba a už to bolo potom vlastne také, že už tak najviac, čo mi naozaj dalo, tak bolo, keď som už pravidelne začala na tie školenia chodiť. No a ty vlastně potom si nezačala hned budovat si salon, nebo nešla si do salonu? Nie, nešla som, išla som po strednej škole na vysokú školu, na ktorej som pár rokov bola.
akože ja som človek, ktorého keď niečo nebaví, tak to nerobím. Nenútim sa absolútne do ničoho robiť, proste robím to, čo chcem robiť, čo ma baví robiť. Vtedy to aj robím dobre, aj si dám na tom záležať, aj všetko a proste to bol presne ten prípad, že som zistila, že to nechcem robiť, tak proste som skončila tú školu a už som to ďalej akože nejako neriešila, hej, že nebolo okolo toho ani halo, proste som povedala, že končím, tak končím. A teď se jenom zeptám, jakoby to tě napadlo, nebo jsi říkala, že když jsi vlastně ukončila střední školu, tak že jsi vlastně hned nešla jakoby do těch služeb, ale že tě napadlo jakoby jít dál studovat, nebo si přitom třeba někde dělala kosmetiku a držela se z toho, nebo že ses nevydala jakoby rovnou vlastně po té střední škole? Ja som vedela, že chcem mať svoj salón, už tak akože na tej strednej škole už mi to tak napadalo, že to asi bude fakt tá cesta, že ktorou chcem ísť. A na vysokú školu som išla, tak bola som mladá, lebo vtedy ako mala som, keď som skončila strednú školu, 19 rokov asi, a teraz ísť otvoriť si zrazu salón sama, tak ako bola som ešte dosť mladá, tak si vravím, že pôjdem na tú vysokú školu. Popri tom som si už začala robiť rôzne tie kurzy. Ja už som vedela, že sa tomu chcem venovať, tak som začala proste to vzdelanie stále viac a viac aplikovať, aby som proste vedela, nech nejdem do toho s tým, že no tak teraz som tu, aj pár rokov po strednej škole a idem vám robiť kozmetiku. Takže som proste už počas tej vysokej školy absolvovala fakt, že veľa tých školení postupne a takto nejako potom z toho vlastne vypadilo, že už som tú školu proste nechala tak, že už som akože nešla ďalej, už som tam nevidela ani nejaký význam toho pokračovať a ako už som, mohla som to už akože dorobiť, ale hovorím, nenútim sa do veci, ktoré proste robiť nechcem, takže som prišla jedného dňa, že končím, tak som skončila, akože také no, že... A čo to bolo za vysokú školu? Študovala som politológiu, takže bolo to akože úplne mimo obor, hej, niečo proste podľa mňa, čo sa ani tí, čo sa tam nevyznajú v tom, ale proste naozaj to bolo niečo, že už nad moje nejaké hranice, čo akože chodila som normálne na tie skúšky, robila som tie skúšky, všetko úplne bolo super, ale proste potom prišiel taký bod, že už tuto končíme, že už to cesta nepôjde. Takže to vlastne nejak tak, ale bolo to úplne také prírodzené, nebolo to nič cílené, nič akože fakt to úplne tak nejak samo prišlo, takže som to tak prijala, ako to bolo a už som potom sa ďalej išla posúvať v tom, čo som sa chcela. Takže si vlastne potom ako skončila v škole a išla si akoby vytvoriť ten salón. A aké boli tie prvé kroky k tomu vytvoreniu toho salónu? Tak prvé kroky tým, že som bola aj mladá, hej, proste nemala som nejaké úplne akože základy, išla som zo školy, takže prvé, čo bolo, som to musela doma prebrať s našimi, že proste to chcem, hej, že toto by asi bolo a tak akože pomohli mi. Takže to bol asi úplne taký prvý krok, kedy akože ma ešte v tom podporili, že jasné, že proste určite to bude fajn a tak, že mi pomôžu, čo bude treba a tak, takže aj mi pomohli teda so všetkým. Takže to bol asi taký prvý krok, že najskôr teda bola taká rodinná porada. A mamka ještě v té době jakoby pracovala, dělala tu kosmetiku? Mamina robí pedikuru a nechty. A to takže... třeba tě jakoby nebantovala, ať jdeš k ní třeba, nebo ať začneš jakože spolu u sebe? Riešili sme to, nebola vtedy zrovna taká možnosť, takže sme mi našli vlastný priestor. Jo, takže si šla jakoby rovnou do svého. Takže tak to nejako, hej. A první salon se jmenoval jak? Unicare Studio. Od začiatku já jsem se chtěla zeptat, jestli jako byl od začiatku je to Unicare Studio, od začiatku som na jednom mieste, ktoré už teda akože by som chcela už postupne tým, že sa rozvíjam, vymeniť, takže uvidíme, ako to život teraz zariadi. a je to stále akože takto. Bol to taký spontánny nápad tiež, nevedela som vôbec, ako sa bude salón volať, hej, že som začala tak rozmýšľať, lebo tak akože také ženské veci, že prvé nerozmýšľaš, že čo tam dáš, ale ako sa to bude volať, hej, že to je proste asi to úplne prvotné. Takže jasné, že mi to bolo, a nejak som to tak poskladala, tak som sa hrala niekoľko mesiacov s tým, že čo by to mohlo byť. Nemá to nejaký akože význam, že by to niečo úplne znamenalo, alebo niečo, proste bolo to môj nápad, ktorý proste prišiel. Takže... To je vlastne niečo akože unikátna tá starostlivosť. Áno, taká jedinečná starostlivosť, hej, takže mi to prišlo také tematicky k tomu, takže je to od začiatku takisto.
A spomínala si, že zo začiatku si nemala akoby zákazničky, že začínala si tak s prázdnym štítom. Joj, ani jednu jedinú, akože ja som išla, aj zariadil sa salón, všetko sa spravilo a také vravím ešte máme moje, že kokos mami, že ja tam prídem. No tak dobre, hej, som v robote, super, že som v robote, to je síce fajn, ale proste, že čo teraz, hej, že akože, ako to bude, že tak bolo akože super, že vôbec si z toho nemal robiť ťažkú hlavu, že to pôjde, že tie začiatky sú vždy akože náročné a tak, a akože bolo to náročné, ale tak myslím si, že človek keď chce, tak sa dá naozaj spraviť veľmi veľa vecí a dostať sa ďaleko. No teda tak to aj bolo, že nejako proste ako ten čas išiel, ale tak hej, chodila som do roboty s tým, že som tam reálne nemala čo robiť, vieš, že upratovala som si tam jednu skrinku dookola, hej, alebo akože to bolo celkom také zaujímavé, že fakt, že ideš do tej roboty a reálne proste stade odchádzaš a nič nemáš stále, hej. Takže... A vzpomeneš si třeba, nebo dala by si nějaký tip pro toho, kdo začíná třeba co dělat, nebo co si dělala ty, aby si jakoby nahnala, jestli to chce trpělivost a mít dveře otevřený, nebo jestli si potom dá vlastne nejaké reklamy, nebo... Čo robiť? Tak určite stať nohami na zemi, lebo proste pokiaľ má niekto úplne že extrémne očakávania z niečoho a že bude milionár za 3 mesiace, tak to proste tak nefunguje. Buduje sa to niekoľko rokov, takže akože úplne taká najväčšie gro toho je proste mať sen určite, ale stať nohami na zemi a proste ísť postupne, hej, že v dnešnej dobe si myslím, že ten marketing je veľmi potrebný, veľmi veľká sila toho marketingu, takže určite treba investovať do toho, či čas, seba, peniaze, ale akože no stále hovorím byť tými nohami na zemi a brať to s takým nadhľadom a nemať zase veľké oči a očakávania od niečoho, čo niekedy reálne nemusí prísť, hej, a proste niekto dosť začína robiť, tak môže byť veľmi sklamaný potom, že to neprišlo, takže asi toto by bola taká rada odo mňa pre niekoho, kto ide začínať. Ale myslím si, že to nie je iba v tom beauty biznise, že to je podľa mňa asi vo všetkom, že to proste tak platí, že treba a pomaly. A aké procedúry si mala na začiatku a čo za procedúry ako si pridala, alebo máš teraz? Ako úplne také tie klasiky som začínala s hĺbkovými čisteniami, mikrodermabrázia, rôzne anti-age ošetrenia, akože ja už som to postupne len v podstate pridávala, hej, že už niektoré ošetrenia boli také, čo ja neviem, že firma napríklad prestala vyrábať, hej, tie prípravky na to, tak som musela zase niečo hľadať iné, hej, ale skôr som vlastne stále iba pridávala a to teda trvá aj dodnes, že sa snažím stále to nejako inovovať, stále proste, aby si tam každá žena našla niečo, to, čo potrebuje. Takže väčšinou to inak robím aj tak, že keď prídu klientky, no väčšinou vždy to tak robím, že keď príde klientka, tak jej zostavujem to ošetrenie úplne na mieru. Proste, keď sa mi aj objedná, že mi píše, volá, že ona chce toto, tak áno, dobre, však ja jej poviem, že hej, že objednám ju, ale proste vysvetlím jej celý ten proces, že to treba konzultáciu a tak a už proste z toho všetkého, čo mám, tak už s tým vlastne pracujem, už tam robím tak, že už to, čo ona potrebuje, tak to sa jej vlastne dá, že... A je to podľa mňa super, lebo stretávam sa aj s tým, že niekde robia proste non-stop to isté, nemá to ani taký efekt, ale zase áno, každý má nejaké svoje metódy, svoje naučené veci, každý pokladá asi, že je správne niečo iné, ale tak toto je taká moja technika, metóda, to, že proste tá klientka za každý, keď už si ich poznám, je to iné, hej, ale keď proste je klientka, ktorá je nová, tak proste vždy tú konzultáciu pre tým ošetrením má, kde všetko vlastne vysvetlím, celý proces a potom až ideme na to. Takže pridávam stále tie ošetrenia. A to je super vlastne, že keď na každý to má individuálne vlastne pre neho. Áno, každý, aj tá klientka je každá iná. Iná tvár, hej, tá koža je iná, iný vek, iný životný štýl, iné stravovanie, proste, takže a na tej pleti sa všetko zobrazí. Takže preto to robím presne takto, že každé jedné je na mieru. A máš už jakoby svoji oblíbenou kosmetiku, kterou používáš, nebo pořád zkoušíš jakoby nový a nový? Už mám, pracujem z Institut Estederm a akože za mňa, poskúšala som tiež kadečo, ale za mňa musím povedať, že pre mňa táto kosmetika je úplne že najlepšie, čo som mohla spraviť. Aj tie výsledky sú tam pekné. Aj to klientky radi používajú, aj mi sa s tým dobre pracuje v salóne, aj majú naozaj také široké portfólio tých produktov, takže na každú pokožku sa tam nájde produkt, ktorý potrebuje, takže to
tá značka naozaj, že to bolo úplne skvelé rozhodnutie. To slyším ráda. Naposledy jsem byla na kosmetice, tak vlastně jsem byla u holčiny, která jakoby je partnerem, nebo vlastně taky pracuje s jejich kosmetikou a můžu říct, že super. Teď používám nějaké sérum, teď úplně nevím, jak se jmenuje. Age Proteon. Biela flaštička. Ano. A úplně super. Jako sedí mi na pleť. Skvěle. Takže to slyším ráda, že jako je to dobrý. Dobrý výběr kozmetičky. Já jsem se chtěla zeptat, jestli jsi sama pořád, anebo jestli jste se teda rozrostli, že určitě časem teda si nabrala jakoby klientky a jestli jakoby pořád to děláš jakoby sama, anebo jestli je vás víc v salónu. Robím sama, nikomu neverím. Akože v tomto som naozaj taký neveriacký Tomáš a hlavne si vždy tak poviem, že mám posunúť niekomu svoju klientelu, ktorú som tam budovala x rokov na to, aby prišiel a potom odišiel s nejakou tou klientelou. Akože nehovorím, že to nepríde niekedy, hej, alebo že som tomu úplne uzavretá, to nie. Ale proste nestretla som sa ešte so ženou, ktorej by som vôbec dôverovala, že by to robila poviem tak dobre ako ja, lebo si za tou robotou stojím. A nemyslím si, že niekto bude pre mňa robiť tak dôsledne, hej, že a možno aj o to meno, aj všetko. Takže čo sa týka týchto kozmetických vecí, tak všetko si robím sama. A mám teda lekárov, ktorí chodia aplikovať kyselinu hyaluronovú, botulotoxín a takéto rôzne estetické zákroky. Takže toto sme taký tým. To je super. A ako si začala s tým lekármi Áno, toho sme si všimli, že vlastne si, že to tam máš na vlastne Instagramu, tak nás zajímalo práve z Klaudy. Ja som vždy som akože chcela niečo takéto, že aj tým klientkám niečo viac. Vo veľa salónoch sa to proste robí tak, že to tam robia zdravotné sestry, kozmetičky proste, ale toto nám do rúk nepatrí. Jednoducho proste tam nemá čo v mojej ruke robiť ihla a naplnená kyselinou hyaluronovou alebo botoxom. Hej. To ako, ja sa vôbec čudujem, že niekto si vôbec zoberie na zodpovednosť takúto vec a ide aplikovať proste bez toho štúdia a bez toho titulu lekára nejaké vyplňové materiály, takže... Oni majú ale aj problém sa dostať tým originálnym, lebo vlastne tí, čo to predávajú, tak dávajú iba lekárom, takže Boh vie ešte aj, čo tam pýchajú. Presne, to je ďalšia vec, no to nechcem vedieť, akože pár takých sme videli u nás, takže mi stačilo, ale nejako to tak prišlo, akože nejako to tak začalo pár rokov dozadu, že sme začali spolupracovať, že sme sa stretli. A ja som to inak vôbec neplánovala, proste mi to tak prišlo do života, že sme sa proste, ja som pani doktorke som zhodou okolností dávala dokopy tvár. A... Takže to bola tvoja klientka? Hej, a nejako sme sa proste k tomu dostali úplne nesilene, spontánne, akože úplne to bolo také a ja akože nejako nevyhľadávam úplne veci, hej, že mne proste tie veci prídu samé. Akože tak, ako majú byť, tak sú a presne toto bolo jedno z tých, že proste sme sa stretli, dali sme si aj nejaké podmienky, aj predstavu, samozrejme, najskôr sa to vyskúšalo na mne, na kamoške, na tom, lebo tak tiež proste som nechcela niekoho do salónu len tak, hej. Takže najskôr to vlastne malo nejaký ten postup, že nebolo to také, že stretli sme sa a zajtra ide píchať kyselinu niekomu, hej, tak to akože vôbec, že malo to tiež nejaký dlhší proces z toho. No a vlastne všetko bolo fajn, ich práca sa mi páčila, takže sme išli do toho, že to naozaj bolo úplne také prirodzené a aj to skvelé si myslím, že sú šikovní. Takže toto sme taký mini tím vlastne, chodívajú niekoľkokrát do mesiaca, takže vieme sa zladiť aj časovo, aj všetko, aj sme na tej istej vlne, čo sa týka tej práce, aj tej komunikácie s klientkami, aj proste úplne všetko, takže myslím si, že táto spolupráca je zatiaľ postačujúca na to, že ja si svoje veci robím a proste máme takýto doplnok benefit toho, že sú tam naozaj, že lekári. Určitě, protože to není úplně obvyklý, že by to měl nějaký salon nebo tady vlastně tuhle službu nebo spolupráci. Takže za mě úplně super. Tak vlastně ty si jakoby teď pokračovala ve své práci a my se chceme zeptat, jak vlastně si došla k tomu, že teda si zmiňovala kamarádku, takže s kamarádkou si založíte jakoby svoji značku.
Tak Tata Skin, hovorím, že to je také moje druhé dieťa, lebo naozaj akože stalo to strašne veľa námahy, času, nebola to ani mesačná, ani dvojmesačná, ani ročná práca, proste trvalo to naozaj extrémne dlho. Ja som vedela vždy, že niečo proste ešte chcem, hej, že neviem proste obsedieť na jednom mieste, čo sa týka tej práce, že stále mám nejaké také sny, ciele, ambície, ktoré by som chcela, kde by som sa chcela dostať. A jednou z tých bolo teda aj mať ten výživový doplnok, ale prišlo to v podstate nápad tiež tak spontánnejšie, niekoľko rokov dozadu, keď už som ako také tie skúsenosti mala, už som vedela, že čo, ako, keď som sa už naučila nejaký ten princíp fungovania tej kože, toho, že to ide znútra všetko, že naozaj keď tá žena má problémy s tou pleťou napríklad, hej, ale problém je napríklad takom, že majú iba suchú, nemusí mať vyslovene len akné, hej, dehydrovanú napríklad, alebo takú neprúžnú, čokoľvek, tak že naozaj to treba podporovať z toho vnútra. Takže som naozaj tým, že nám chcela dať niečo viac. Založili sme to vlastne s mojou veľmi dobrou kamarátkou spolu. Ona je tiež kozmetička? My sme spolu študovali, my sme chodili spolu na strednú školu a vždy sme mali nejaký taký akože cieľ, sen, proste niečo spolu spraviť v tomto smere a teda tak to klaplo. Proste je Tata Skin, akože názov je vlastne z našich dvoch mien zložený, takže je to pre nás také osobné, je to niečo naozaj, že nami vytvorené naše. Tie zloženia, čo produkty zatiaľ sú, tak sú tiež naše. Je to proste to, čo sme si my vymysleli. Plus samozrejme firma, ktorá nám to vyrába, tak má svojich dietologov, má svojich tých vedcov a takýchto ľudí, s ktorými samozrejme všetko musíme konzultovať, či tie zložky spolu môžu byť, či nebudú spôsobovať nejaké problémy, musí to prejsť XY testami. Akože je to veľmi náročná cesta. Preto to naozaj nejde spraviť za mesiac, 2, 3, 4 ani 5. Takže trvalo to, ale tak teda už pár mesiacov je na svete. A je to skvelé, akože je to zase niečo také trošičku iné a mám taký skvelý pocit z toho, lebo aj klientky, čo to užívajú, alebo baby, čo to objednávajú, tak fakt akože nám chodia veľmi pozitívne spätné väzby, čo je úplne pre mňa fakt také zadosťučinenie, že sa spravilo niečo, čo išlo od nás a čo reálne pomáha a reálne naozaj je na to, na čo sme to spravili, hej, takže sa tak toho akože teším, že je to fajn. A teda prozatím máte jeden produkt. Máme 3 produkty už. Už je víc? Už máme 3 produkty, ide to tak postupne, ďalšie produkty máme, tým, že sa musia proste tie produkty testovať, tak zásobíme rodinu známych tých milión výživovými doplnkami, lebo proste to musí to vyskúšať naozaj rôzne množstvo ľudí. Takisto to testujú v tých laboratóriách, aby to proste vydržalo, aby naozaj, že z toho nikomu nebolo zle, aby tie suroviny proste boli naozaj čerstvé, hej, že proste sa tam naozaj veľmi veľký dôraz na to kladie. Takže máme teraz momentálne 3 produkty a ďalšie sa vyvíjajú, takže je to také fajn. Je také akože, je to zaujímavé vidieť to, robiť to, ale je to také naozaj, že taká pekná práca tým, že to naozaj tým, že nám pomáha. A ako vlastne, keď si niekto chce vytvoriť značku, aké musí urobiť kroky? Tak zase prvý krok je asi ten názov toho, že ako sa to bude volať, aby to bolo podľa mňa zvučné, fajn, zapamätateľné, jednoduché, určite, alebo pri takýchto aspoň produktoch, hej, že niečo také, čo si človek ľahšie zapamätá. No a tak založiť firmu určite na to, čo teda tiež chce extrémne veľa debát a všetkých vecí okolo toho, lebo tak človek si musí uvedomovať zase, keď to robí, tak išli sme, alebo sme v niečom, o čom reálne musíme ľudí upovedomiť, alebo proste predstaviť im to, hej, že proste je ten trh naozaj veľký a preto určite dbať hlavne na kvalitu tých produktov, akože ja keď sme to riešili s veľa firmami, tak akože niektoré firmy nám vraveli, že vyrábajú produkty vo veľmi komerčným firmám, ako čo sa týka výživových doplnkov,
A to sú ľudia, ktorí reálne si to dajú vyrobiť, oni im tam proste vyrobia, hej? Ale proste oni o tom nič nevedia, zaplatia nenormálne proste tisíce eur v reklamách a proste reálne predávajú niečo, čo im nikdy nepomôže, hej? A toto nám povedal nie jeden výrobca, ktorého sme my oslovovali, takže vtedy som si tak akože uvedomila, že proste 3/4 ako tých výživových doplnkov na trhu proste sú totálne placeba a proste ide len o to, že spravia dobrú reklamu. Ale ja som touto cestou, alebo my sme touto cestou vôbec nechceli ísť. Stavili sme na to, že proste sme vedeli, čo robíme, vedeli sme, čo tam chceme, vedeli sme, ako to chceme, išli sme do toho s jasnou víziou toho, čo Tata Skin bude, hej? Čiže bolo to pre nás niečo úplne jasné. Kde sa to dostane, to nevieme ešte ani dnes, hej? Že proste to človek nikdy nevie, ale určite pri zakladaní nejakej takejto firmy alebo niečo vlastného, doplnku, kozmetiky a tak ďalej, určite treba mať nejakú tú víziu, kde chcem, aby ten produkt bol a dbať hlavne na tú kvalitu. Sice áno, je to drahšie, lebo to aj tie suroviny sú drahšie, ale sú kvalitné a viem, že proste to bude robiť to, čo to má robiť. A spokojný zákazník je najlepšia reklama. Tak, presne. Tady u toho je zase úplně super zajímavý, jak se dokážeš, nebo kde ses dokázala jakoby posunout, víš, že vlastně někdo si řekne kosmetika, budu dělat kosmetiku a vlastně jak ta cesta zase se může dát úplně zajímavým směrem, že pořád vlastně děláš to, co máš ráda a jak dokážeš rozvinout vlastně to, co máš ráda. Víš, že do kosmetiky si přihodíš vlastně tohle a je to zase úplně jiná cesta, ale vlastně se ti to točí hezky kolem toho tak, pořád. Tak ono to nadväzuje všetko na seba, hej, že aj tá pleť, vnútro, koža proste, že ide to naozaj ruka v ruke a je to naozaj také tematické k tomu presne, že sa stále držím toho a to bol presne aj ten jeden z cieľov, lebo tak nemôžem teraz začať robiť, neviem, hej, že predávať krabice nějaké, alebo kolobežky, ne, tak oni do toho nerozumieme. Že je to super vlastně, že i pro holky, třeba co poslouchají, tak kolik možností vlastně nabízí naše práce, že kam všude se vlastně můžeš rozšířit nebo vymyslet, nebo že to není jenom o tom, nebo vlastně samozřejmě, že to je o tom, že děláš jakoby klientky, ale že ty cesty jsou prostě všetko sa dá. Keď niekto povie, že sa nedá, tak sa dá proste. Lebo sa dá, ale treba byť asi aj tak tou hlavou nadstavený, že sa dá. Lebo proste niekto sa možno uspokojí s tým, že teraz som tu a tu ostanem, ale tak teda to není môj príklad toho. Chcem, aby po mne proste, takže za mnou bolo vidieť tú robotu a ten efekt, ten výsledok z toho všetkého. Takže ak chcem sa posúvať dopredu, proste neviem, či niekoho baví, ale mňa nebaví stať na jednom mieste. Takže pre mňa je to proste veľká výzva, určite. Ale nič nie je možné teda, hej? Že myslím si, že všetko sa fakt, že dá. Len musí človek chcieť a musí proste mať nejaký záujem o to, musí si to nejako asi upratať, že čo vlastne chce a tak, takže, ale je to super, akože je to fajn. A chceš nám predstaviť nejaké z tvojich produktov a povedať o ňom viacej? Dávam asi taký náš bestseller, ktorý akože zatiaľ naozaj, že bol prvý, takže vždy ostane takým tým grom našej značky. A tým je Tata Skin produkt. Je určený na pokožku. To zloženie sme naozaj spravili tak, že je tam úplne všetko, čo tá koža potrebuje. Je tam vlastne, sú tam zložky, ktoré podporujú tvorbu kolagénu, elastínu v tej pokožke, posilňujú vlasy, nechty, regenerujú tú pokožku, podporujú hojenie. Dali sme tam kyselinu hyaluronovú, čiže aby udržiavalo tú správnu hydratáciu v tom tele. Takže toto je taký produkt, ktorý naozaj, že má všetko, antioxidanty, aby tá pokožka bola chránená. Čiže naozaj sme z toho spravili taký komplexný výživový doplnok, aby sa v tom naozaj našla každá žena, hej, že aby si to naozaj mohla dať aj tá, ktorá má suchšiu tú pokožku a aby si to mohla dať aj tá, ktorá potrebuje vyhojiť to akné napríklad. Takže
Ale tiež, keď sme prišli na to zloženie, tak aby tie látky spolu zapadali, fungovali, Určite. tak to akože bolo tiež dosť náročné, aby to teda uzrelo svetlo sveta presne v takej podobe, akej to je. A myslím si ale, že tým zložením akože je to úplne že nabombené na maximum, čo sa tam dalo dať. Pre tú kožu, čo sme považovali za správne, tak sa tam dalo a nemenila by som na tom vôbec nič. Ani s odstupom času si nepoviem, že toto sme mali spraviť inak. Proste myslím si a stojím si za tým, že sme to naozaj spravili akože fakt, že dobre. Tak skromne to, ale samozrejme hovorím, že a hlavne skrz toho, že viem, že čo to všetko stálo, tá cesta k tomu vôbec, aby sme to vytvorili, takže preto to hovorím tak aj skromne, aj tak, že je to tu a je to skvelé proste, že si naozaj sa tým stojíme. A ještě jsem se tě právě chtěla zeptat, jaké je, když máš před sebou už ten výsledný, prostě, že ti to takhle postaví a teď ty se díváš a říkáš si, tak. No to je skvelé. A je to prostě tady. No. Tak jaké to je? Jaké to bylo, když si viděla takhle svůj první prostě balíček, nebo a řekla si... Úplne hotový balík, lebo tak predtým som ich videla veľa a nebolo nič dobré. Takže ako to musím akože povedať, že aj klobúk dole pred niektorými akože firmami, čo s nimi spolupracujeme, lebo niektoré naše nároky boli naozaj akože také, že už ani oni nevedeli, že čo s nami, že ako už boli celkom z toho na nervy. Ale tak všetko bolo tak presne, ako sme potom si predstavili. Ale měla si tam takovou pocit, víš tu myšlenku, jako, že teď to je před a teď jsi říkal tak a je to třeba, ne, že u konce takové ty strasti z toho vymýšlení a to, že prostě se teď na to dívala a řekla si... No ja som tomu neverila, hej, že proste reálne niečo moje, alebo naše, nie moje, je to naše. A reálne to tu je, pozeráme sa na to a my sme si napísali za jeden deň a asi 30 správ proste, videí sme si poslali, že ten produkt je proste dobrý, že kokos, že fakt sme to spravili dobre. Lebo dali sme si fakt, že záleža, čo sa týka aj tých obalov, aj proste všetkého, že my sme si proste všetko vyšperkovali samé. A takže bolo to úplne niečo neuveriteľné, keď to prišlo a že reálne wow, že stojí to tu, je to tu a proste teraz, že wow, že dobre, tak ide to na e-shop, hej, že treba ale s tým ďalej pracovať, že je to super, že my máme ten produkt, ale jeho treba nafotiť, jeho treba proste zase dať ďalej a tak, čiže všetko, čo aj je na e-shope, aj celý e-shop, aj všetko je naša robota. Nič z tohto nám nerobil žiadny človek. Takže síce produkt bol, ale čakalo nás neskutočne ďalšej veľa roboty. Takže, ale ten pocit bol jasne super, ani som neverila tomu, že to je niečo už. A hlavne po tej dlhej ceste, lebo reálne to bolo nespočetne veľa telefonátov, mailov, stretnutí, proste úplne všetkého okolo toho, a keď už takže prišiel ten deň D, tak sa tešíš z toho, lebo je to skvelé, ale proste zároveň si uvedomuješ, že kokos, tak ešte to nie je úplne celé a nikdy to ani nebude celé, vždy bude za tým robota. Určite. A nikdy nepríde žiadny produkt, dúfam, že povieme, že toto je posledný, takže určite je to skvelý pocit, hej, že... To jak sa stane z kozmetičky proste podnikateľka, ne? Už tam e-shop, toto. Tak, akože ono sa to veľmi dobre počúva, ale hovorím, ja stále stojím nohami na zemi, aj čo sa týka aj salóna, aj Tata Skin. Je to niečo, čo ide pomaly, čo je proste cesta, ktorá trvá, ktorá proste je ešte dlhá aj dnes. A nikdy človek podľa mňa nemôže nadobudnúť v žiadnom biznise úplnú istotu, pretože sa môže čokoľvek stať vždy. Takže naozaj treba byť úplne taký, že mať sny, ciele a presne byť pokorný, mať tú úctu k tomu a tak zdravo aj pyšný na seba, lebo tak je to také akože dosť... Určitě. Nezvládne to za mě každý a vždycky je dobré se pochválit a vědět tu svoji hodnotu a že si do toho dala maximum. Úplně super. A ako sa ti darí provozovať e-shop a ako mať tú značku a zároveň ale aj robiť tú kozmetiku ešte? Tak značka je naša, takže sme na to dve. Čiže je to o to menej náročné, hej. Čiže my si strašne dobre rozumieme. My proste si zavoláme choď tam, proste treba toto, alebo stretnutie máme vtedy a my sa proste vieme úplne zladiť, hej, že my nemáme problém proste, čo sa týka nejakej komunikácie alebo niečo a
to je presne aj odraz toho, že to funguje, lebo proste sme úplne rovnako naladené, máme rovnaké názory, my sa nehádame, že toto nekúpime teraz alebo toto. Proste jedna príde s nápadom, toto, prekonzultujeme to a teda a proste ideme do toho, hej, že mám naozaj pri sebe človeka, na ktorého sa môžem určite spoľahnúť a viem, že keď ja niekam nejdem a ide tam ona, tak viem, že to bude tak, ako by som tam bola ja, hej, že proste nestane sa niečo, že nebudem ja s niečím súhlasiť alebo opačne, čo je super, lebo to akože je v dnešnej dobe si myslím, akože niekoho takéhoto nájsť. Takže dá sa to zvládať úplne v pohode, ako áno, je to náročnejšie, hej, že má to dopad určite aj na naše súkromné životy. Častokrát proste prídem domov a ja som fakt, že unavená, že mne sa proste nechce robiť nič, hej, že ja si musím naozaj že lahnúť a proste buď ideme so psíkom von alebo niečo, ale už aj to niekedy, akože som taká, že fakt, že sa prekonám a niekedy potrebujem proste prísť domov a poviem partnerovi, nehovor na mňa nič, proste potrebujem fakt ticho a rešpektuje to, akože to je tiež ďalšia vec, že tým, že to zasahuje aj za v posledné XY mesiacov, hlavne tá tataskin do našich životov, tak proste mať teda aj toho partnera pri sebe takého, čo to rešpektuje, čo je úplne v podstate s tým v pohode, lebo keby som tiež chodila domov a nadáva mi, že stále robím, tak tiež by som to asi nemala také. Takže určite je to aj v tomto také... To je podpoře. Že sa to dá teda, ale je to také náročnejšie určite. A tie vaše doplnky, ty si písala, že to sú iba pre ženy. Akože môže si to dať muž, neumre z toho. Ale... Nezmení sa nic, jo? Nie. Tak môj partner to povinne doma je, hej, aj to všetko testoval s nami. Môj ocino to isté, partner kamošky to isté, hej, ako môžu to jesť muži, jasné. Ale tak primárne naša cieľová skupina sú ženy, pretože myslím si, že tie sa zaoberajú tým zdravím o seba, tou starostlivosťou oveľa viacej ako muži. Ale ako, čo sa týka toho zloženia, nie je tam nič, že keď si to dá muž, tak že sa stane ženou. Takže určite. Ale tak tá naša cieľová skupina sú ženy. Tým, že aj ja pracujem so ženami, sú mi bližšie tie ženy, tak proste je to tak cielené v podstate na tie ženy. A tak do budúcna neplánujete spolu potom nejaký taký, že pre mužov, že predsa sa nájde to nejaké percento? Tak plánov máme veľa, určite, a rôznych. Ale ešte predtým musíme niečo spraviť, takže, ale určite nehovorím, že nie, tak určite aj dosť veľké percento mužov je takých, že sa o seba zase starajú, hej, že sa nezanedbávajú, že aby to tak nevyznelo, že také muži teraz však to nič, vieš, že to proste zbytočné, to nie, ale tak teraz chceme sa primárne tým ženám venovať. Mám tu ešte veľa otázok o e-shope, napríklad ako jak ste ho tak založili, máte, že aj samé ste ho akoby, tak aké boli kroky v tom založení toho e-shopu? No toto je napríklad jedna z vecí, ktoré má teda na svedomí moja kamoška, lebo naozaj, že 3/4 času ten e-shop už do tej podoby dávala ona, že sme proste všetko spolu riešili, ako to má vyzerať, čo to má, proste aké tam majú byť podkategórie, aké tam majú byť farby a tak ďalej, ale už do tej verzie vlastne, čo vy vidíte na tom e-shope, tak to vlastne robila všetko ona, takže stratila pri tom pol života, podľa mňa chudia, ale spravila to dokonalo, akože myslím si, že super, ale proste ten e-shop, ako ho my vidíme na počítači, na telefóne, je úplne niečo, ako ho my vidíme vnútorne, proste to je ako, keď by mi to niekto ukázala, neviem, tak ani nepoviem, že to je proste nejaká web stránka, že tam je toľko nadstavení, toľko miliónov vecí, toľko koloniek a že dokedy sme sa naučili vlastne dostať v tom vnútri toho e-shopu na niečo, čo sme chceli zmeniť alebo dať naspäť, tak to trvalo zase týždne. Potom zase mi bola kokos, vieš čo, ja sa to polka vymazala, hovorím, tak super, dobre, tak sme išli teda na novo, ale proste a zase milión vecí. A čo musím naozaj povedať, tak pri každej jednej veci sme mali nejakú prekážku, ale akože vždy sme sa s tým popasovali fajn, hej, že napríklad aj s tým e-shopom, proste vymaže sa nám e-shop, no tak ako trafíť a šľak, nie, proste, že čo teraz, tak proste a znova.
Takže je to akože také, aj ten e-shop mať ako, no nič nie je sranda, ale tak akože nerobíme si z toho zase ťažkú hlavu, že teraz sa rúti svet a Ježišmaria a budeme teraz nad tým bedákať. To nie, ale proste robíme všetko preto, aby to bolo naspäť, že aby to fungovalo. Takže, ale aj ten e-shop ako určite je to náročné vytvoriť to do tej finálnej podoby aj všetko, aby to tam fungovalo, aby sa to dalo z toho objednať, hej, aby tam boli všelijaké tie platobné brány a všetky tieto veci. Takže je milión vecí aj vnútro toho e-shopu, čo reálne človek nevidí, lebo príde, klikne na e-shop, zaplatí cez Apple Pay a tam to vlastne končí. Lenže pre nás to ide cez ďalších 4 ľudí, hej, v tom e-shope, v tom vnútre, kým sa to vlastne dostane vôbec k nám, kým to všetko prejde, vlastne niekto to zase musí aj odoslať, takže to robíme si my. Takže, no, tak strašne veľa vecí, akože extrémne veľa vecí, ale to myslím tak, že sa nesťažujeme, že to je skvelé, že zase je to aj pre nás nejaká nová skúsenosť, že to teraz som to vôbec, takže veľa vecí, keď sme začínali robiť, aj predtým, ak sa spustil e-shop, tak boli všelijaké testovacie verzie, boli proste veci, ktoré sme testovali, keď sme si my ten produkt reálne kúpili, aby sme videli, čo tam komu čo príde, hej, a proste takéto veci. Takže strašne veľa, no, ale ja si myslím, tak ako to je, ale zase spomeniem, je to presne preto, že mám pri sebe ju a človeka, ktorý je presne takisto naladený ako ja, že nerobí si z vecí úplne ťažkú hlavu, ale snaží sa už riešiť ten problém, keď je a nie nad ním iba lamentovať, že čo a ako. Takže preto podľa mňa to aj je tak, ako to je a odraz toho celého, hej, že to tak funguje nejako. Táto spolupráca naša. Ste mohli prísť spolu aj. Tež mi to teď si mi to honilo hlavou, že vlastne možno na ďalší podcast mohli i kamarátku pozvať, že vlastne možno bude otvorená nejakému podcastu. Ale ten hovorca inak za nás som zase, ja sa priznám, že tým, že aj robím aj s tými ženami, aj je to také iné, tak túto stránku hovorenú o tom mám zase na starosti viacej ja. Takže máme všetko spravodlivo rozdelené, tak aby dobre bolo. Tak a teď se třeba zeptám na takovou jakoby choulostivější otázku, nebo jestli je teda. Třeba stalo se vám během toho, že jste někoho nazlobili, že jste si třeba udělali takový produkt nebo konkurence nebo něco nepříjemného, nebo zatím všechno jde krásně, hladce a... Ja tak svoje, lebo ako, jasné, tak vždy si myslím, že bude kolať oči ľuďom niečo, čo urobíš viac. Proste, tak vieš, lebo sedieť doma na gauči pre telkou a lamentovať nad tým, že ona urobila toto, tak to vie každý, hej, to proste, áno, a ja si viem sadnúť doma a proste lamentovať nad tým, že tak on si spravil firmu alebo proste niečo. Ale akože jasné, však boli, sú, budú, ale tak proste pre mňa v živote takto ľudia nič neznamenajú, nedržím si takých ľudí v živote a akože vôbec ma to nezaujíma, hej, že ja som úplne takže akože... dokáže se s tím dobře jakoby srovnat, že ti to nedokáže rozhodit třeba něco takového. Ako to ten človek podľa mňa vypovedá hlavne o sebe v prvom rade a každý máme rovnaké možnosti. Akože ja neviem, tak rovnako sme sa kvázi narodili, hej, že proste môžeš sa vypracovať kamkoľvek chceš a proste koľko ľudí je, hej, aj takých, čo naozaj sa vypracovali, že proste im naozaj, že ani nemal kto pomôcť na začiatku, hej, že naozaj boli takí a sú dnes úplne niekde hore a nech mi nikto nevraví, že sa to nedá, vieš, a to vždy budú proste ľudia, ktorí budú odkazovať na teba, keď máš niečo proste viac, ale tak akože, neviem, hovorím, pre mňa takíto ľudia, nedržím si ich v živote, pár takých ľudí som aj odstrihla zo svojho života, je to skvelý pocit, lebo som sa vtedy možno posunula už niekam zase o krok vpred a hovorím, takíto ľudia boli, sú, budú a keď si myslia, že to je také jednoduché, tak nech to začnú robiť aj oni. Ak to myslia si, že je jednoduché o tom rozprávať, že kto čo urobil, tak môžu si to vyskúšať. Majú takú istú možnosť, ako som mala aj ja, takže myslím si, že asi iba toľko k tomu, že s tým sa bude asi človek celý život stretávať, pokiaľ bude v niečom možno popredu ako niekto iný. Hej, ja tým nechcem povedať teraz, že som teraz neviem čo, hej, to vôbec nie, ale tým skôr na to porovnanie toho, že keď ľudia tak súdia a rozprávajú, že čo kto ako môže, kto čo nemôže, proste môžu všetci. Áno, tam by som to akože úplne tak nejako uzavrela, že to je proste len o tom človeku. Akú radu by si dala mladým ľuďom, ktorí uvažujú ako keby o kariére kozmetiky a takým tým tvojim smerom v tom podnikaní?
Tak ako som aj povedala na začiatku, určite stať tými nohami na zemi, byť pokorný, nemať strašne veľké očakávania, pretože tie očakávania, ciele a nejaké strašne veľké oči, mám pocit, že zrovna vtedy, keď si to človek úplne tak nejako strašne moc, že toto strašne chcem, tak ten život to podľa mňa zariadi tak, že zrovna vtedy to tak nie je. Takže proste musí to byť úplne prirodzené, spontánne, s pokorou, nohami na zemi a myslím si, že už ten život toho človeka tak dobre navedie, ale tak určite treba mať dobrý plán, hej, teraz nemôže robiť, že idem čakať na život, hej, tak to zase až tak nefunguje, ale tak určite prvom rade mať nejaký teda ten dobrý plán, stať tými nohami na zemi, byť pokorný, správať sa normálne a hlavne aj keď človek niečo v živote dokáže, tak správať sa k ľuďom normálne, pretože to je podľa mňa takéto gro toho nenavyšovať sa nad tými ľuďmi, nebyť proste nejaký taký úplný chudák to nazvem, hej, že budem niečo, že ja som viacej ako ty, možno pomáhať si, hej, a proste také úplne bežné veci asi, čo by mal byť základom a dnes už mám pocit, že sa stále viac a viac vytrácajú takéto veci. Ale asi to sú také, fakt, že také základné body, čo by niekto, kto chce podnikať alebo niečo začať robiť, mal mať. A podporu ľudí, hej, tak aj to je dôležité, koho máte zase okolo seba, že to sa netočí len okolo mňa, ale ideme s tým proste všetci, hej, celá rodina, aj môj partner teda a niekoho, kto vám proste aj pomôže, hej, že tak moja rodina je fakt, že mi pomôže hocičom, čo by som potrebovala, mi pomôžu, hej, že oni sú fakt skvelí. Takže treba a základ úspechu je určite mať aj okolo seba nejakých takých ľudí, čo vás vedia podporiť. Ja myslím si, že stabilitu a tú podporu. Tak, a nikto vám asi viacej nedopraví v živote ako tá rodina, si myslím. Takže asi aj to je také gro toho, že ale tak rodinu si nevybereme, hej, že nemá každý tú možnosť. Ale proste ak je, tak určite mať niekoho takého, kto vás vie potiahnuť, kto vám možno povie, že áno, toto bude správne rozhodnutie. Tak ja do dnešného dňa volám môjmu tátovi alebo mame, že proste toto a že čo a proste mi povie jasné, chod, správ, bude dobré a keď nebude, tak to budeme riešiť, keď to nebude dobré, hej, že proste je to skvelé, akože je to také, že fajn, takže určite je to aj tak, ako to je, lebo mám proste aj tú rodinu, toho partnera, mám proste skvelú kamošku, s ktorou máme tataským, takže určite je to aj o tom okolí ľudí, ktoré mám. Takže za čo som vďačná, lebo viem, že nie každý to proste tak má, hej, takže myslím si, že skvěle. Právě jakoby, nebo takhle, myslím si, že hodně lidí to tak nemá a je právě super, když tě takhle podporují a hned se to mi přijde dělá lépe všechno a máš za zády takovou tu jistotu, že a i kdyby se to nepovedlo, tak ta jistota tam pořád je, že prostě víš, že nevadí, jdeme dál. Jo, příště to bude lepší, takže super. A treba sa to vážiť, lebo je to akože nie je to určite samozrejmosť. No. A posledná otázka tak odo mňa by bola, že ako sa ty staráš o svoje zdravie a tak, a či by si nejaké tipy nám dala? Či by sme mohli bereš svoje vitamíny? Tak áno, to je určite jasné. A to zase tak minulé vranie, že kokos, že však keď proste bude ďalší, tak to bude mať, vieš, takto iba ráno, takú, toto ty budeš mít takové plácinku, jak mají ti důchodci. Aj ma to mají pondelí, ale akože, tak ako sa starám, akože cvičím, snažím sa cvičiť viackrát do týždňa, snažím sa spraviť si ten čas. Snažím sa aj po tej vnútornej stránke, čo sa týka psychiky, rozvíjať sa ako osobnosť. To je veľmi dôležité zdravie pre telo za mňa. Zdravie a krasu, ja som povedala si len zdravie, že aj ako tak. Hej, takže určite toto a tak snažím sa proste, neviem, veľa času tráviť vonku a mať ten život taký vybalansovaný, že nemať všetkého veľa ani málo, proste žiť úplne takým tým, že aj idem do roboty, aj mám ten čas na druhej strane pre seba. Keď som začínala, ja som robila pondelok, nedeľa, sobota, utorok, ja neviem, keď sa mi zákaznička nahlásila na 9 večer, tak ja som proste o 9 večer bola v salóne, hej, lebo tak proste reálne ako, no inak to nešlo proste, hej, musela som sa strašne veľa aj ja prispôsobiť a zobrať si z toho seba a dať to na začiatku do toho salónu proste, lebo inak by to nešlo, hej, inak proste tam oni nebudú na mňa čakať, že teraz nový salón a čo vieš, že no proste to, takže to bolo úplne, a keď som sa dostala do tej fázy, že už som si začala ten čas nejako rozdeľovať a
robiť ten čas tak, aby aj pre mňa bolo, tak už bolo akože fakt tak, že som si ten deň naplánovala, čiže mám už čas na to, aby som proste išla aj cvičiť, lebo je to dôležité, idem cvičiť, nebolí ma chrbát, hej, ide to zase ruka v ruke, idem niekam na dovolenku, ideme si oddychnúť, zase to je to, že ja načerpám nejakú energiu, silu to, aby som mohla zase dávať, hej, čiže úplne je to také úplne ruka v ruke, aj ten osobný rozvoj, tá psychika určite, cvičenie, šport, byť vonku, takže máme psa síce lenivého, ale chodíme s ňou von, tak lebo musí chodiť von, takže trávime aj takto ten čas, že to je tiež taká dobrá psychohygiena. Snažíme sa chodiť na turistiky, akože tak v rámci možností, akože kozmetiku si robím sama, lebo nemám nikoho, kto by mi to urobil dobre, takže takto sa starám sama o seba. Určite tá skincare doma, to je akože my keď niekam ideme, že sme, neviem, bereme iba malé kufre, tak to partner vždy, prosím ťa, zbal si potrebné veci, neber skincare, zober si malé vzorky, neber skincare, lebo pol kufra budú iba produkty. No tak dobre, tak chodím proste teraz takými mini produktami všade, lebo proste, keď ideme, tak ideme na pár dní, vieš, ale bereme iba tie malé kufre, batohy alebo niečo, takže moja skincare musí ísť akože tak, že v minimálnom množstve. Takže lebo potom pištím, že mi je zima, alebo som si zobrala bundu a podobne, lebo mám tam krém, alebo teda nie jeden. Ale tak akože no je to také, hovorím, ruka v ruke všetko ide a potom už to je ten odraz toho, čo tu sedí. A aké napríklad tie procedúry na sebe akoby provádíš? Vieš čo, rôzne. Akože čistenie si napríklad našťastie robiť nemusím, lebo odjak živa nejako som tú pleť mala fajn, takže to nemusím nejaké takéto absolvovať. Také klasiky, ako teraz si robím napríklad dermaplaning. Hej, že to si tak častejšie, tiež sa mi to robí trošku náročnejšie, lebo tak s tým skalpelom si potvarí, nevidíš si úplne všade, takže je to také náročnejšie, ale tak popasujem sa s tým a rôzne hydratačné ampulky si dávam, mezoterapiu si robievam, ale tým, že mám aj lekárov, tak proste vedia mi aj oni spraviť rôzne veci, takže je to fajn, akože také, tak rôzne, ale obuvník chodí bosý a zase, aby si niekto nepredstavoval, že si robím kozmetiku každý týždeň, hej, tak to vôbec tak nefunguje, bohužiaľ, ale tak snažím sa určite aspoň tak raz do mesiaca určite niečo si spraviť, vieš, že to mať tak, aby som sa starala o seba, lebo to potom... Takže není to přísloví, že kovářová kobila chodí bosa. Nebo u nás v Česku, teda, nevím, jestli to znáte teda vy na Slovensku. U nás je obuvník chodí bosý, ale ako kedy je, ako no, je to také, že podľa toho, ako mám čas, určite pre mňa je tá starostlivosť úplne, že alfa omega, hej, sama o seba proste, lebo pokiaľ sa budem cítiť ja dobre, tak sa budú cítiť aj tie zákazničky a budú sa cítiť aj ľudia v mojom okolí dobre. Keď ja budem chodiť nasrata, vieš, do roboty alebo niečo, tak budú aj nasrata. Alebo je to akože také, vieš, že určite aj tú hlavu má tak nadstavenú, aj všetko, aj sa starať o seba aj znútra, aj zvonku, aj si dopriať, aj proste, ja neviem, ísť kamkoľvek, kde môžeme ísť a potom už bude podľa mňa všetko úplne v takom poriadku, v takej pohode, že aj to telo, lebo tak aj keď má klientka, napríklad mám klientky, čo majú veľa stresu, vieš, tak to už nedie vidieť proste, že tá žena, že je v strese, že má nejaké ťažšie obdobie alebo niečo. No a prvé, čo to je proste to vidieť na tebe, vieš, že tak je to také, že treba to mať také vybalansované a z každého niečo. A vie niečo robiť ako kozmetička s tou pleťou, keď vidí, že to je z toho stresu? No, keď to je vnútorné, tak s tým, napríklad konkrétne na ten stres, vieme to akože minimalizovať, hej, že vieme tam napríklad, ja neviem, stiahnuť ten zápal alebo niečo, ale tak proste to telo, presne toto aj je tá skin, alebo tá myšlienka toho, že to telo musí byť v poriadku znútra a potom to bude vidieť von. Čiže takto by som to asi, čo sa týka aj akýchkoľvek vecí, hej, ja neviem, stres, akné, nedostatok spánku, zlá strava, proste všetko to ide z toho vnútra a treba to podporovať, hej, že niekto možno nemá takú vyváženú stravu, tak potrebuje doplňať tie suplementy alebo niečo, takže všetko ide znútra, takže neskôr sa musí to telo dostať do takého pohody a potom je a potom to pohode. Takže
To znie jak strašne jednoducho, vieš, že dostať sa do pohody, tak ale Není to jednoduché. když to byť v pohode, tak není úplne také easy. Ano, ale... víš, co se to dobře řekne, ale hůř jakoby uděláno. Hej, Není to tak do tej praxe už to dostať je to potom náročnejšie určite. Tak jo, tak my bychom ti chtěli poděkovat, že jsi udělala na nás čas a vlastne, že sme si mohli takhle popovídať. Ďakujem aj ja. Ešte niečo pre vás mám, teda aby to bolo také úplne, že tematické, aby ste si mohli aj vyskúšať našu tatu. Wow. Takže toto máte od nás takú malú pozornosť, aby ste teda vedeli, o čom sme sa tu rozprávali. Jo, ukážeme. A už se těším, až vyzkoušíme. Všetko, áno. A i ty tašky, že? To je super. Úžasné. Do posledního puntíku. A ja ďakujem. Som rada, dúfam, že budete spokojné, že máte tam dáček, takže jo. Som rada, že som vám to mohla dať, že sme vás potešili, takže to máte od nás, aby teda sme vedeli, o čom sme sa rozprávali, tak si to môžete vyskúšať aj na sebe. Tak ďakujeme. Ďakujem. Ďakujem aj ja vám tak pekne. ahoj, Ahojte. Ahojte.